Pôvodný plán bol taký, že maj byť pod vysokým napätím mohol byť celkom slušný čurbesík. Ale toto! Mesiac sme pripravovali event, ktorým sme vám chceli spraviť nezabudnutelný večer. Nakoniec ste ho ale vy spravili nám. Dokázali ste nám, že má zmysel investovať naše úsilie, snahu a energiu do unikátneho eventu. Dokázali ste nám ale hlavne, že ste tí najlepší majbyťaci, akých si môžeme prijať. Toto bol Majbyť pod vysokým napätím a my vám za neho úprimne ďakujeme. Pokračujeme ďalej 2. júna ďalšou edíciou žurky s názvom Majbyť.